Mesto Dolný Kubín vyhlásilo začiatkom decembra výzvu na podávanie žiadosti o dotáciu na činnosť a projekt. Združenia a organizácie, ktoré svoju činnosť alebo projekt vykonávajú na území mesta, môžu o dotáciu požiadať do 31. decembra 2024 cez elektronický systém. Oproti minulému roku by však mala byť výška celkovej sumy určenej na dotácie o polovicu nižšia. Mestá a obce prechádzajú veľkou finančnou krízou, ktorú oni nezapríčinili, ale zákony, ktoré sú, zapríčinili, že mestám chodia oveľa nižšie podielové dane, ale záväzky, ktoré mesto má, sú veľké. Čiže mnohé mestá buď neposkytujú vôbec dotácie, sú aj mnohé také, alebo drasticky to obmedzili. Mesto Dolný Kubín sa rozhodlo pri návrhu rozpočtu, že dotácie zachovajú, ale znížia pôvodnú výšku z 2% podielových daní, čo bolo v roku 2024 okolo 200 000 na 1% podielových daní. V rozpočte je čiže vyčlenená celková čiastka na dotácie necelých 106 000. Z tohto balíka by mali byť podporené subjekty, ktoré pôsobia alebo vytvárajú projekty v oblasti školstva, voľného času detí a mládeže, kultúry, športu, sociálnych vecí a zdravotníctva. Ak by bola nejaká oblasť taká, že nevie žiadateľ, do ktorej dať, tak už zamestnanci mesta po podaní žiadosti to dajú, lebo nie vždycky sa na 100% vie, do ktorej oblasti to dať. Čiže odporúčam vždycky žiadosť podať a my pri kontrole žiadosti už, ak je nesprávne zaradená, tak my ju presunieme. Celkové do konca decembra môže občianske združenie alebo nejaký podnikateľ alebo niekto si dať celkové 2 žiadosti. Čiže ak si dá napríklad jednu žiadosť na činnosť, tak si už nemôže dať 2 na projekt, ale len jednu. Ak si nedá na činnosť, tak môže dať 2 žiadosti o projekt v rôznych oblastiach. Podané žiadosti o dotáciu skontrolujú príslušné odbory na Mestskom úrade do konca januára 2025. Materiály potom smerujú na odborné komisie, ktoré navrhnú pre mestské zastupiteľstvo celkovú výšku dotácií pre jednotlivých žiadateľov. Po schválení poslancami by mali byť výsledky známe už vo februári alebo marci. Výsledky sa zverejnia jednak na webe, alebo potom to žiadatelia uvidia aj v tom systéme elektronických dotácií, kde vyznačíme teda, či žiadosť prešla tou kontrolou, či bolo všetko v poriadku. Ak by bola tá chyba pri žiadosti dáka len malá, tak my vyzveme na doplnenie tej žiadosti. Čiže to sa nemusia báť, že ich pre nejakú drobnú chybu by sme ich vyradili. Počas roka stále ostáva možnosť žiadať o finančnú rezervu primátora, ale to je už na kalendárny rok. Čiže prosím, aby žiadatelia nedávali to teraz, v decembri, aby dali normálnu žiadosť, ale ak počas roka sa vyskytne mimoriadny projekt alebo niečo dofinancovať alebo podobné, aby počas roka žiadali teda o finančnú výpomoc primátora. Je to tiež klasická dotácia, ale počas roka. Tam z tej celkovej výšky dotácie ide na túto dotáciu 10%, čiže niečo cez 10 000 eur. Na Mestský úrad príde každoročne zhruba 100 žiadostí o dotáciu od 60 subjektov.